Hádajte, kto je späť. No, posledné týždne som nič nepridávala, lebo som si potrebovala trochu zrovnať myšlienky, ale povedala by som, že už sú celkom zrovnané a idem sa o ne s vami podeliť. Točenie varenia som vypustila, aby som si oddychla, ale teda variť som neprestala, pretože stále musíme jesť. A tak som vám natočila aspoň ako jedla nakladám. Samo ma prekvapilo, že keď som nenatáčala varenie, tak mi trvalo o polovicu menej, proste mala som všetko hotové za 2 hodiny, ale chýbalo mi to. Baví ma to točiť a baví ma to aj pridávať a baví ma sa s vami rozprávať, ale uvedomila som si zásadnú vec. A síce, že čím vás je tu viac, tým menej mám čas a šancu odpisovať na všetky komentáre, reagovať na všetky správy a z toho som bola celkom v strese a potom som si povedala, že asi teda s tým prestanem, no. Všetky vaše správy a komentáre si čítam, avšak už asi nebudem na všetky reagovať. To je asi všetko, čo som mala na srdci. No a túto nedeľu sa môžete tešiť na ďalší nedeľný meal prep s Agát.